Minister, máte slovo. Príjemné predpoludne, vážené dámy a páni, tak ako sme avizovali, rád by som vás informoval o téme, ktorá rezonuje v ostatných dňoch vo verejnom priestore aj v medzinárodnej politike, a to je avizovaná žiadosť Fínska a Švédska o vstup do Severoatlantickej aliancie. Považujem za dôležité vás v pár bodoch informovať o faktoch a súvislostiach, o príčinách a následkoch tohto vážneho kroku, a osobitne preto, lebo predpokladám, že táto téma, tak ako rezonuje dnes, ale dostane sa naozaj do politického priestoru v ďalších súvislostiach, chcem veľmi včas poukázať na to, že predpokladám, že s ňou opäť budú pracovať mnohí dezinformátori a bude prezentovaná takým spôsobom, ako sme to videli v ostatnej dobe, pokiaľ išlo o rokovanie o obranej dohode so Spojenými štátmi. Bolo to plné manipulácií a jednoducho nekvalifikovaných tvrdení, a obdobne sa komunikujú mnohé tieto témy, osobitne v kontexte ruskej agresie na Ukrajine. Preto chcel by som vám v štyroch bodoch, ktoré postupne predstavíme, vám povedať, aký poprvé bude proces. Poprosím prístupový proces, predpokladaný časový rámec. Ako ste zachytili, v Berlíne sme cez víkend rokovali ministri zahraničných vecí NATO, na ktorom sa zúčastnili naši kolegovia z Fínska a Švédska, a oficiálne nás informovali o tom, že ich vlády oficiálne požiadajú o vstup. Túto informáciu sme dostali potvrdenú v Berlíne cez víkend. Medzi tým, ako vo Fínsku, tak aj vo Švédsku došlo k ukončeniu ich domácich politických procedúr, to znamená schválenie vládou a parlamentom. Z hľadiska teda časového rámca a postupnosti jednotlivých krokov na strane aliancie sa čaká, a predpokladáme, že to je otázka najbližších dní, formálna žiadosť Fínska a Švédska. To je prvý krok, ktorým začína celý prístupový proces, a následne budú za súhlasu všetkých štátov na to začaté prístupové rokovania. Tie prístupové rokovania majú takýto názov, ale chcem len poukázať na to, že to je diametrálne odlišné od prístupových rokovaní, aké sme absolvovali pri vstupe do Európskej únie. Ja si podobu týchto prístupových rokovaní do NATO pamätám veľmi dobre, lebo som mal tú čest ich viesť v roku 2002. Takže tento proces naozaj je vo svojej podstate procesom právneho pristúpenia k Severoatlantickej zmluve. Tá nie je rokovateľná, ale v podstate od nového členského štátu sa očakáva, že v plnom rozsahu bude plniť literu a záväzky Severoatlantickej zmluvy. Na strane národných ratifikácií, pretože po ukončení prístupových rokovaní a podpise prístupových protokolov nasledujú národné ratifikácie. V prípade Slovenskej republiky prvým krokom bude materiál do vlády Slovenskej republiky, ktorým požiadame o súhlas s podpisom prístupových protokolov, na ktorý splnomocní nášho stáleho predstaviteľa pri NATO pani prezidentka. Následne po tomto podpise sa začínajú ratifikácie, to znamená v Slovenskej republike pôjde z vlády návrh na vyslovenie súhlasu Národnou radou, a posledným krokom je ratifikácia zo strany pani prezidentky. Do tohto prístupového procesu, alebo do teda celého politického kontextu, patrí aj to, čo chcem potvrdiť, a síce v nedeľu na rokovaní ministrov zahraničných vecí nás informoval náš turecký kolega, minister zahraničných vecí, o tom, že Turecko nie je v tejto situácii ešte pripravené vysloviť súhlas, a povedal celkom otvorene, že je zásadná výhrada zo strany Turecka voči Fínsku a Švédsku je v politických kontaktoch medzi vládami Fínska a Švédska a politickými predstaviteľmi PKK, kurdskej strany práce, ktorá je zaradená na zoznam teroristických organizácií jednak Európskej únie, ale aj Spojených štátov. V tejto veci by som sa na túto chvíľu obmedzil na to, že zároveň s týmito výhradami zo strany Turecka zaznela ochota a pripravenosť rokovať bilaterálne s Fínskom a Švédskom a prísť k textu deklarácie, ktorý bude potvrdením záväzkov Fínska a Švédska
pristupovať k PKK takým spôsobom, ako sme sa zaviazali ako členovia Európskej únie, to znamená považujúc ich za teroristickú organizáciu. Ja som aj teraz ešte pred vstupom sem na túto tlačovku komunikoval s švédskou ministerkou zahraničných vecí Ann Linde, ktorá potvrdila, že prebiehajú tieto rokovania a ja verím, že sa nakoniec riešenie nájde, lebo pravdou je, že vstup do aliancie je podmienený súhlasom všetkých krajín. A povedal som aj na rokovaní ministrov zahraničných v Berlíne, že veci v Berlíne, že tieto výhrady, ktoré Turecko má, tie sa nedajú ignorovať, to je jednoducho objektívny fakt, ale ešte raz verím, že sa riešenie nájde. Druhý dôležitý bod, ktorý by som chcel dať do vašej pozornosti, je už politického charakteru, aj teda ďalšie dva, ktoré uvediem. Poprvé, chcem vás, médiá, ale občanov Slovenskej republiky predovšetkým upozorniť na to, že v rámci aj našej domácej debaty, ktorá príde s ratifikáciou, budeme počúvať určite mnohé tvrdenia, ktoré sú zavádzajúce. A chcem preto povedať, že vstup Fínska a Švédska do aliancia nie je agresívnou expanziou NATO, ale priamým dôsledkom agresie Ruskej federácie voči Ukrajine. Toto považujem za mimoriadne dôležité, pretože tak, ako sme to videli, opakujem, v predchádzajúcich prípadoch, keď sme mali horúcu diskusiu na pôde Národnej rady o obranej dohode, boli mnohé dezinformácie a viem, že aj tejto témy sa dezinformačná scéna, ale aj časť slovenskej politiky chytí. Chcel by som povedať to, že na vstup Fínska a Švédska do aliancie nevyzýva aliancia. Preto to slovo expanzia, ktoré budete počuť v politike, v médiách, jednoducho nie je adekvátne, lebo expanzia evokuje, ako keby NATO sa snažilo nejakým spôsobom toto územie dostať pod svoju kontrolu. Nie je to tak. A pripomínam, že ani keď sa Slovenská republika usilovala o členstvo NATO, tak to nebola aliancia, ktorá nás vyzývala, aby sme vstúpili. To bolo obrovské úsilie, ktoré sme museli vyložiť na vlastné naše rozhodnutie stať sa členmi aliancie. Rovnako, ale v tejto súvislosti, keďže nejde o expanziu, padá mýtus o tom, že NATO sa samo od seba približuje k hraniciám Ruskej federácie. Budete a budeme počúvať o tom, že to je ďalšia eskalácia, ďalšia provokácia voči Rusku. Prosím občanov Slovenskej republiky, aby naozaj veľmi dobre počúvali, kto im takéto dezinformácie bude podsúvať. Platí to, že ešte raz, nebyť anexie Krymu, nebyť vojenského konfliktu na Donbase, nebyť teraz plnej agresie voči Ukrajine, tak NATO by nemalo žiadny dôvod rozmiestňovať svoje štruktúry a jednotky, či už v Pobalti, alebo dnes na východnom krídle, vrátane územia Slovenskej republiky. Opakujem, žiadna expanzia NATO, je to pristúpenie dvoch slobodných a suverénnych štátov, v ktorých mimochodom, tiež treba vidieť, sa zásadným spôsobom v priebehu niekoľkých týždňov zmenila tak verejná mienka, že obidva štáty, Fínsko ako neutrálny štát a Švédsko ako štát, ktorý nie je viazaný vojenskými alianciami, sa tento svoj štatút pod akutným ohrozením, ktoré vnímajú, rozhodli zmeniť. Toto považujem za najdôležitejší bod. Ďalším dôležitým aspektom, ktorý chcem dať do pozornosti, je, že neutralita ani individuálna obrana nie sú alternatívou. Počuli sme a počúvame stále, že Slovenská republika by nemala byť tak orientovaná na NATO. Často v našej domácej debate sa šermuje pojmami, ako je neutralita, ale pýtam sa, čo už môže byť väčším dôkazom toho, že individuálna obrana nie je alternatívou, ak tak urobia dva vyspelé štáty, mimoriadne bohaté štáty a pevné demokracie, ako je Švédsko a Fínsko. A to chcem doložiť aj na číslach. Treba si uvedomiť, že sú to neutrálne štáty, alebo teda Švédsko, štát, ktorý nie je viazaný vojenskými zmluvami. Tak v prípade Švédska, Švédi vydávajú na svoju obranu 4-krát viac ako Slovenská republika, Fíni 3-krát viac. Obranný rozpočet Slovenskej republiky je 1,8 miliard eur,
V prípade Švédska je to 8 miliard. To je viac ako štvornásobný rozpočet, ktorý majú Švédi. A Fíni trojnásobne vyšší rozpočet, viac ako 5 miliard na obranu. V porovnaní s 1,8 miliardy obranných výdavkov Slovenskej republiky. Inými slovami, ani tieto obrovské výdavky neutrálnych štátov nestačia na to, aby vnímali, že majú dostatočne garantovanú obranu a robia takto vážny historický krok, že sa odpútavajú od neutrality a idú vstúpiť do aliancie. A rovnako, pokiaľ ide o počty armád, Slovenská republika, pokiaľ viem, má cieľové čísla na tento rok 15 tisíc príslušníkov ozbrojených síl. V prípade obidvoch týchto štátov je to 23 tisíc. Každá jedna armáda, ako Švédska, tak aj Fínska, má 23 tisíc, čo je podstatne viac ako Slovenská republika. Nehovoriac o tom, že Fínsko má 900 tisíc rezervistov mobilizovateľných. Naozaj, ešte raz, neutralita, individuálna obrana v súčasnej dramatickej situácii jednoducho nestačí a Švédsko a Fínsko sú toho jasným príkladom. No a posledný aspekt, ktorý chcem zmieniť, tiež veľmi dôležitý aj pre nás samotných, je, že pri zabezpečení kolektívnej obrany členstvo v Európskej únii nestačí. Ako viete, aj Fínsko, aj Švédsko, tak ako Slovenská republika, sme členskými štátmi Európskej únie a doma tiež počúvame veľmi často jeden z argumentov, že by sme nemali byť tak veľmi orientovaní na NATO. Nemali by sme byť tak veľmi orientovaní na Spojené štáty, pokiaľ ide o našu obranu a viac nám je dávané do popredia orientovať sa aj v otázkach obrany na Európsku úniu. Opäť, Švédsko, Fínsko sú jasným príkladom toho, ako členovia Európskej únie, že to, čo v tejto chvíli Európska únia ponúknuť môže z hľadiska obrany, nestačí. Je tam článok 42.7, nebudem vás tým zaťažovať, ale on naozaj hovorí o tom v rámci Európskej únie, že členské štáty poskytnú pomoc v prípade toho, ak je ktorýkoľvek členský štát napadnutý alebo je objektom agresie, ale to je neporovnateľné s článkom 5 Severoatlantickej zmluvy. A vyplýva z toho aj to, že aj Dánsko a Švédsko hľadajú ochranu v NATO, čo mimochodom potvrdzuje to, že aj oni, tak ako ďalších 30 štátov aliancie, chcú mať nad sebou obranný dážnik týchto 30 štátov, ale povedzme si to otvorene, v popredí je samozrejme sú garancie Spojených štátov, ktoré z tohto pohľadu majú zásadný význam. Toľko to v bodoch, ešte raz, kolegyne, kolegovia, predpokladám naozaj, že otázka doručenia žiadosti zo strany Fínska a Švédska je otázkou dní, ale potvrdzujem aj to, že sa predtým musia doriešiť alebo v priebehu prístupových rokovaní výhrady, ktoré má Turecko. Ale teraz ani nemôžem povedať za vládu Slovenskej republiky, ale skôr ako minister zahraničných vecí chcem povedať, že považujem za dôležité, aby Slovenská republika takúto podporu obidvom štátom a ich členstvu v NATO vyslovila. A toto bude aj môj návrh, s ktorým pôjdem do vlády a samozrejme vláda sa bude potom usilovať o súhlas Národnej rady a verím aj pozitívnu ratifikáciu zo strany pani prezidentky. Toľko to odo mňa, ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pán minister, nech sa páči priestor na vaše otázky. Dobrý deň, Zelenková televízia. Joj, pán minister, ja by som sa chcela opýtať, aký postup teraz očakávate zo strany Ruska, ktorý minulý týždeň vlastne hovorilo, že to vníma ako priamu hrozbu, teraz tú retoriku zmenilo s tým, že v samotnom stupe problém vidia v rozmiestňovaní infraštruktúry. Bude sa táto retorika ešte opäť nejako vyvíjať a meniť? To ja neviem, lebo vidíte, že aj Ruská federácia ju mení po týždni. V každom prípade to podstatné je to, čo hovoríme my, že nebyť tejto agresie Ruskej federácie na Ukrajine, tak viete si predstaviť, že Fínsko a Švédsko, ktoré bolo 200 rokov nezúčastneným štátom na vojenských alianciách, by jednoducho tento krok neurobili. Takže to sú tie príčiny a následky. Ruská federácia sa bude musieť vysporiadať jednoducho s tým, že dva štáty sa slobodne rozhodli, kde chcú patriť. A na toto Ruská federácia vplyv mať nebude, ale áno, rozprávali sme sa aj o tom, že predpokladáme, že tu bude zo strany Ruskej federácie istá odozva, minimálne v podobe retoriky, v podobe odmietania toho, pravdepodobne aj zásahu do politickej rozpravy, ktorá bude prebiehať či už v oboch krajinách alebo ďalších počas ratifikácie, tak aby sa spochybnila jednoducho verejná mienka, ktorá v oboch krajinách
je naklonená tomuto vstupu, ale ja veľmi kvitujem aj to, čo nám povedali kolegovia švédska ministerka a fínsky, že oni osobne informovali prezident Fínska osobne informoval prezidenta Ruskej federácie o tom, čo urobiť chcú. Je to veľmi transparentné z ich strany a zaznelo tam to podstatné. To, čo platí od začiatku, ale s čím sa evidentne Ruská federácia nevie zmieriť a nevie tomu uveriť, že na to nie je agresívna organizácia, že ten krok, kedy pristupujú ďalšie štáty, nie je namierený proti Ruskej federácie. Tak odpadá aj ten základný argument, ktorý Ruská federácia používa pri pokuse zdôvodniť svoj vojenský zásah proti Ukrajine. Takže áno, retorika z Ruskej federácie predpokladám, že bude striktná, bude odmietajúca. Okrem tých hybridných hrozieb, povedzme, očakávate, že je tam riziko aj nejakého reálneho útoku alebo nejakých provokácií? Nie, ja si myslím, že nie, že myslím, ale celá história NATO hovorí o tom, že tá aliancia je úspešná práve v tom, že odraďuje, ak chcete, odstrašuje kohokoľvek zvonku, len uvažovať o útoku na ktoréhokoľvek člena aliancie. Za celú históriu 73-ročnú aliancie k tomu jednoducho nedošlo a som hlboko presvedčený, že každý by si rozmyslel vrátane Ruskej federácie takýto krok, pretože platí ten povestný článok 5 a prišla by určite na to odpoveď. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Ak môžem, Dan Orňák, Bloomberg. Chcem sa spýtať ešte ohľadom Turecka Erdoána, keďže sa stretávate s diplomatmi, ministrami, či to nemôže byť súčasť nejakého vyjednávacej vlastne pozície Turecka, že takto si chce vydobiť nejaké ústupky, či už zo strany európskych krajín alebo USA? Ja by som o tomto nerad špekuloval, lebo tá výhrada je naformulovaná zo strany Turecka veľmi otvorene a transparentne. Ešte raz zopakujem, je to výhrada v tom smere, že tak ako predstavitelia Švédska, tak aj Fínska v ostatnej dobe prijali napríklad na politických rokovaniach politických predstaviteľov PKK, teda kurdskej strany práce, ktorá je považovaná za teroristickú organizáciu. A toto Turecko jednoducho považuje za vážnu výhradu a považuje za dôležité, aby sa obidve krajiny, budúci členovia aliancie, zaviazali k tomu, že takýmto spôsobom budú k PKK pristupovať. To znamená ako k teroristickej organizácie, lebo ten záväzok už v Európskej únii je tým, že PKK je na zozname teroristických organizácií. A ďalšia vec, ktorú aj Turecko tiež transparentne komunikuje, je zrušenie embarga, ktoré obidve krajiny zaviedli pri vývoze špeciálnej alebo vojenskej techniky do Turecka. A teda z opačnej strany máte informácie, že Fínsko a Švédsko sú ochotné teda prehodnotiť tieto svoje postoje? Takto. Neviem, či slovo prehodnotiť je adekvátne, respektíve nechcem ja sa stavať do polohy vykladača fínskeho a švédskeho prístupu, ale to, čo ministerka a minister fínsky povedali, že oni samozrejme rešpektujú svoj záväzok, ktorý majú ako členovia Európskej únie voči tomu, že PKK je považovaná za teroristickú organizáciu. Verím, že je tam vôľa na obidvoch stranách, ale potvrdzujem, že tá dohoda ešte dosiahnutá nie je. Ďakujem pekne, už vidím pána Kordu. Pán minister, možno to celkom nesúvisí s týmto, ale možno trošku aj áno. A ide o to, že celé roky sa tu v Európe hovorilo o vytvorení nejakých európskych ozbrojených síl. Je to, čo sa stalo a čo sa deje, koniec tej idei? Tak, viete, tá idea tu je, to potvrdzujem, ale ona nemá oporu, jednoducho to nie je konsenzus o tom. Sú to názory, ktoré sú z času na čas prezentované, ale popri tých názoroch platí stále jedna vec, že pre členské štáty aliancie NATO, ktoré sú aj členmi Európskej únie, nemajú alternatívu garancie kolektívnej obrany, lebo ten rozdiel medzi článkom 5 a článkom 42.7 v rámci Európskej únie je v tom, že v NATO je to záväzok krajín kolektívne pomôcť, kdežto v rámci Európskej únie tento zodpovedajúci článok hovorí o tom, že štáty pomôžu individuálne. To je tak, ako teraz pomáhame Ukrajine. Viete dobre, že NATO nie je angažované na Ukrajine, pretože Ukrajina nie je členským štátom, ale individuálne Ukrajine pomáhame. Ale je zjavné, že ten odstrašujúci účinok
voči komukoľvek, kto by zvažoval napadnutie člena Európskej únie alebo NATO, je oveľa silnejší v prípade aliancie. A tak, ako som povedal, a časť vašej odpovede ukazuje sa z tohto pohľadu, že členstvo v Európskej únii v súčasnej dramatickej situácii pre zabezpečenie adekvátnej obrany nestačí. To je fakt. Ďakujem pekne. Ešte nejaké otázky? Dobrý deň, Rasto Dubovský, tlačová agentúra SITA. Možno taká skôr viac dopredu otázka, hypotetická. Keďže vstup Fínska a Švédska by v podstate mohol dať falošnú zámienku pre ruskú stranu na to, aby v podstate vplývala najmä na krajiny bývalého východného bloku s tým, že tak jednoducho ideme škrtiť dodávky plynu, ideme škrtiť dodávky ropy a ako v podstate dôvod sme mali to, že jednoducho NATO sa rozširuje, vstupuje do neho Fínsko a Švédsko. Tá otázka skôr znie možno na to, že či nejaký systém informovania verejnosti v krajinách Európskej únie, v krajinách NATO funguje, alebo či sa bude čakať práve na tú nejakú reaktívnu informovanosť obyvateľstva, už keď teda nastane napríklad takýto prípad, a ktorý teda hovorím, že Rusko veľmi hravo a šikovne môže využiť vo svoj prospech. Áno, veď ja myslím, že veľmi správne ste pochopili, lebo tá otázka je dobrá, že môjim cieľom je dokonca ešte skôr, ako obidva štáty požiadajú formálne o vstup, hoci politicky, to je zrejmé, začať s proaktívnou komunikáciou s verejnosťou. Preto tu hovorím o týchto súvislostiach, preto tu hovoríme o faktoch, pretože budeme počúvať presne tento narratív, ktorý ste vy spomenuli, že to je expanzia, že to je provokácia, že NATO sa približuje k hraniciam. Čiže veľmi mi záleží na tom, aby sme mali iniciatívu v tom, ako takýto krok vysvetlíme našim občanom, lebo áno, aj Národná rada a prezidentka musia tento súhlas schváliť, ale musíme sa pripraviť aj na to, že prídu hrozby, prídu výhrady zo strany Ruskej federácie a áno, pravdepodobne môže to byť aj hrozba toho, že sa zastavia dodávky plynu, dodávky ropy a tak ďalej. Len moment, táto celá téma nenastala vstupom týchto štátov do NATO. Ona začala tým, že Ruská federácia hrubo porušila medzinárodné právo a napadla suverénny štát. Táto téma je na stole z tohto dôvodu. Tam práve o to ide, že či teda je nejaký naozaj systém informovania, že plánujete pravidelne informovať verejnosť, aby tie informácie dostávala, aby proste prichádzali naozaj tie relevantné faktické informácie, nielen aby tam bola nejaká bublina, voľný priestor pre dezinfoscénu a teda ruské spravodajské služby. Áno, plánujem, urobil som to tak, dnes nazvime to, že otváracou tlačovou konferenciou, ale veď ja budem musieť ísť do, keď ma vláda na to splnomocní, tak budem musieť ísť do Národnej rady. Ja naozaj chcem aktívne komunikovať, môžeme sa spoláhať určite na premiéra, ktorý je úplne jasné, kde stojí, ministra obrany, s ktorým budem spolu predkladať tento materiál do vlády. Takže tu je úplne jasné nastavenie a včas hovorím o súvislostiach, čiže urobíme maximum, ale vidíte, žijeme vo veku a v období dezinformácií, tie sú úplne brutálneho charakteru, ale budeme aktívne vysvetľovať. Je to posilnenie bezpečnosti, samozrejme aj obrany týchto štátov, ale je to priestor, do ktorého vnesú aj tieto dva štáty úplne zásadný príspevok vo vojenskej oblasti. Je to uzavretie celého toho baltického alebo severského priestoru, kde všetky severské štáty sa potenciálne stanú členmi NATO. Takže to je obrovský význam, ale vôbec nepodceňujem to, že budeme musieť doma túto celú vec aktívne komunikovať. A to je moja snaha aj dnešnou tlačovou konferenciou. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Nech sa páči. Potom RTV, alebo teraz RTV. Môžem? Viktoria Belová, Slovenská televízia. Pán minister, viete si predstaviť, že by Turecko nakoniec vetovalo tie rozhodnutia, tie rokovania? Poďte sa, je to v rukách Turecka, akým spôsobom sa rozhodne, ale nechcem sa púšťať ani do špekulácie, či si to viem predstaviť, alebo nie. Pre mňa je ešte raz podstatné to, čo povedal môj turecký kolega Mevlut Čavušoglu. Áno, máme výhrady, nepáči sa nám, že fínska vláda a švédska vláda sa stretli v ostatnom období s predstaviteľmi
PKK, tejto teroristickej organizácie, ale použil doslova výraz bona fide, v dobrej viere sa budeme snažiť nájsť spôsob, napríklad spoločnou trojstrannou deklaráciou, z ktorej bude úplne zreteľné, že si je aj fínska, aj švédska strana vedomá svojich záväzkov a tie sa týkajú toho, ako sa postavia a budú eliminovať napríklad stretnutia s týmito predstaviteľmi na politickej úrovni. Čiže to slovo bona fide som začul zo strany Turecka a viete, je možné, že na ceste k dohode ešte budeme svedkami možno rôznych odkazov aj cez médií, ale ja tam vidím riešenie. Ďakujem pekne, nech sa páči. Dobrý deň, Bilousová Markýza. Chcem sa opýtať, či viete aspoň odhadnúť, ako dlho to bude trvať, kým sa tým budete zaoberať na vláde, prípadne tak celkovo na Slovensku, plus či veríte, že to prejde Slovenskom, že sa to schváli tou Národnou radou, keďže vieme, aké sú v parlamente nálady. Takto, my materiál do vlády máme pripravený. On je pripravený na mojom stole. Ja som dnes informoval troch najvyšších ústavných činiteľov o celom tomto procese, aj o predpokladaných krokoch, ale ja vám dnes neviem povedať, či to bude zajtra, lebo to môže byť zajtra, že Fínsko a Švédsko podajú prihlášku a v tom prípade budeme musieť my spolnomocniť nášho veľvyslanca na podpis. Ešte raz, či to bude zajtra, ja neviem. Možno, že ten čas na dohodu medzi Tureckom, Švédskom, Fínskom bude musieť byť dlhší. Ale potom začne teda národná ratifikácia a ja zase v dobrej viere, že toto je krok, ktorý je v prospech bezpečnostných a obranných záujmov Slovenskej republiky a teda slovenských občanov, bude mať adekvátnu a pozitívnu odozvu aj v Národnej rade. Ja som si vedomý, že v časti Národnej rady, samozrejme opozíciu mám na mysli, sú síly, ktoré budú hovoriť presne toto, čo som tu hovoril, že to je agresia, že to je ďalšia provokácia Ruska, že sa na to ide približovať k ruským hraniciam, že to môže zaťahovať a ďalej provokovať Ruskú federáciu, aby reagovala. Hej? Takže toto budeme počúvať. Ale ja to naopak vnímam ako ďalšiu príležitosť politických síl v Národnej rade ukázať, kde stoja, či stoja na strane záujmov Slovenskej republiky, alebo stoja na strane tých, ktorí chcú Slovensko z NATO dostať, lebo takto ja tú situáciu vnímam. To sú sily, ktoré chcú dostať Slovensko z NATO. Časť z nich sa samozrejme nachádza v parlamente, ale potom je to opäť hrubá čiara, ktorá sa kreslí aj v Národnej rade a bude to príležitosť pre všetkých tých, ktorí to zo Slovensko myslia dobre, tento vstup dvoch silných demokracií, dvoch veľmi vyspelých štátov, a to aj vojensky vyspelých, prispieť k ďalšej bezpečnosti Severoatlantickej aliancie, ktorá je základnou poistkou aj pre Slovensko. Takže ja som v tomto ohľade optimista. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ale nie sú žiadne. Ešte je tu. Sa páči. Či má aj Slovensko nejaké informácie o tom, že by boli nezvestní nejakí Slováci na území Ukrajiny, prípadne či sa na vás ozývajú nejakí príbuzní? Ja túto informáciu takisto mám z médií, my ju overujem ešte po diplomatických kruhoch, linkách. Ak by to tak malo byť, tak chcem vysloviť ľútosť nad tým, ak prišiel o život na území Ukrajiny český občan. Zároveň viem potvrdiť, že nemáme zatiaľ žiadne indície, či už zo Slovenska alebo z Ukrajiny, že by medzi obeťami, ktoré doteraz boli objavené v hroboch, v masových hroboch, ktoré sa na dennej báze objavujú, bol slovenský občan. Máme nejaký prehľad, koľko dobrovoľníkov našich tam možno pôsobí? Nie, takýto prehľad nemám. A samozrejme viete, že prípadná služba v ozbrojených silách iného štátu podlieha súhlasu pani prezidentky. Ďakujem pekne, všetko dobré. Pekný deň, dovidenia. Keď ste